za stolom čakáme, kedy už zazvoní, kedy to nastane. Ja mám 100 otázok, chceš vedieť dnes, či vie, kde bývame, či pozná odpoveď, či dostal list a príde, či nás nej obíde a zvuchuje. Zapýtam, kým ho u nás neprivítam, už sa teším, kedy príde k nám. Týždeň pojdu, nespávam, tak sa teším na Ježiška, chcem by som ho vidieť zblízka. Už sa teším, kedy príde k nám, týždeň pojdu, nespávam, tak sa teším na Ježiška, tak sa teším na Ježiška. Čky, prosím, počkajte chvíľu, kde to nájde k nám. Dokoná ho vyzerám, les, kde toľko je, som nedočkavý. Už prišiel dlhý čas, možno len hľadá nás. Či ostal list a príde, či nás neobíde. Tu bočkám, chýbam, chajte, volá bočka. Ustáte si, kedy príde k nám, týždeň pojdu, nespávam, tak sa teším na Ježiška, chcem by som ho vidieť zblízka. Ustáte si, kedy príde k nám, týždeň pojdu, nespávam.